hodil ma na práčku a spravím, wow, už nejaké iné miesto. A predstav si, on ti lenivec zapol ten režim na žmýkanie a aby to za ňo odrobil niekto iný. Že to je neuveriteľné. A druhý hovorí, vieš čo, to bude ešte rada. Môj minule si na mňa ľahol a nič. A hovorím, a teraz akože čo, on, počkáme na zemetrasenie. 7. Dnes o 22.40 na Jojke.